Dobrý deň. Ako obhajcovia Dušana Kováčika chceme reagovať na medializované nepravdivé a manipulatívne tvrdenia o dovolacom rozsudku Najvyššieho súdu, ktoré v posledných dňoch šírili najmä progresívne médiá a niektorí opoziční politici. Šírili ich potom, ako denník Postoj zverejnil rozhovor so sudcom Najvyššieho súdu Jurajom Klimentom, ktorý uviedol viacero nepravdivých a zavádzajúcich tvrdení. Tí, ktorí ste sledovali naše videá v minulosti, si určite dobre spomínate, že na hrubé nezákonnosti a tvrdú justičnú likvidáciu Dušana Kováčika sme upozorňovali už od roku 2021. Až v decembri 2025 dal 5-členný dovolací senát Najvyššieho súdu Slovenskej republiky za pravdu prevažnej väčšine našich argumentov. Urobilo tak pomerom hlasov 5-0 v prospech Dušana Kováčika. Inými slovami, žiaden sudca z 5-členného senátu Najvyššieho súdu v dovolacom konaní nezapochyboval, že práva Dušana Kováčika boli hrubo porušené, a to na všetkých stupňoch konania, počnúc vyšetrovaním, prvostupňovým a aj odvolacím súdnym konaním. Presne tak, ako sme to tvrdili od samého počiatku trestného stíhania Dušana Kováčika. Dovolací rozsudok tak znamenal tvrdý úder pre ideológiu progresívnych médií a opozičných politikov, ktorých svet sa neraz točil okolo šírenia klamstiev a nenávistí k Dušanovi Kováčikovi. Neraz sa točil okolo tvrdej propagandy, snažiacej sa ovplyvniť trestné konanie predčasným navodením obrazu, že Dušan Kováčik je vinný a musí byť odsúdený. Za každú cenu. Keď už ale sen o hoc aj nezákonnom odsúdení Dušana Kováčika dostal tvrdú trhlinu tým, že 5 sudcov Najvyššieho súdu Slovenskej republiky vydalo dovolací rozsudok, ktorý bol založený na rešpekte k zákonu a ľudským právam, ozval sa aspoň sudca Kliment, ktorý sa svojím rozhovorom pre denník Postoj pokúsil aspoň o očiernenie tohto dovolacieho rozsudku nepravdivými tvrdeniami a vyjadreniami, ktorých cieľom bolo manipulovať verejnú mienku. Pozrime sa ale bližšie, o čo išlo. Sudca Juraj Kliment vo svojom rozhovore pre denník Postoj uviedol dve ťažiskové tvrdenia. Poprvé, Juraj Kliment vo svojom rozhovore uviedol, že nikto nikde nevysvetlil, prečo Najvyšší súd rozhodoval v dovolacom konaní Dušana Kováčika v zložení, ktoré sa zmenilo po podaní dovolania ministrom spravodlivosti v auguste 2024. Toto tvrdenie sudcu Juraja Klimenta je nepravdivé a zavádzajúce. V súdnom spise sa nachádza záznam zo dňa 16. augusta 2024 o zložení Senátu, ktorý na 4 stranách podrobne analyzuje zloženie dovolacieho Senátu a dôvod jeho zmeny. Záznam je datovaný až po doručení ministerského dovolania Najvyššiemu súdu z jednoduchého dôvodu. Spis sa totižto od apríla 2024 nachádzal na ministerstve spravodlivosti z dôvodu, že vo februári 2024 sme požiadali ministra spravodlivosti Borisa Suska, aby využil zákonný inštitút dovolania v prospech Dušana Kováčika. Práve v období, počas ktorého sa spis nachádzal na ministerstve spravodlivosti, vydal Ústavný súd Slovenskej republiky nález, podľa ktorého členmi dovolacieho senátu nemôžu byť tí sudcovia, ktorí už v predchádzajúcom priebehu konania preskúmavali tie námietky obvineného, ktoré obvinený opätovne namieta aj v dovolaní. Po podaní ministerského dovolania a teda logicky až po návrate spisu na Najvyšší súd tak došlo k bezodkladnému vypracovaniu záznamu o zmene v zložení Senátu. K zmene, ktorá rešpektovala najaktuálnejšiu rozhodovaciu činnosť Ústavného súdu. Inými slovami, pokiaľ by k tejto zmene v zložení Senátu nedošlo, viedlo by to k nezvratnému porušeniu práva doktora Kováčika na zákonne zložený Senát a teda k ďalšej nezákonnosti v jeho procese. To však evidentne neprekáža sudcovi Jurajovi Klimentovi, ktorý je neslávne známy tým, že nálezy Ústavného súdu v minulosti opakovane nerešpektoval a aj preto sa znova a znova dopúšťal porušení základných práv obvinených. Nerozumieme však, z akého dôvodu sudca Juraj Kliment chcel, aby o Dušanovi Kováčikovi rozhodoval nezákonný senát, a to priamo v rozpore s najaktuálnejšou rozhodovacou praxou Ústavného súdu. Na vlnu manipulatívnych tvrdení naskočil aj bývalý predseda súdnej rady Ján Mazák, ktorý publikoval komentár, v ktorom uviedol, že záznam o zložení Senátu v súdnom spise nepostačuje pre verejnú kontrolu zákonnosti dovolacieho rozsudku a zároveň tvrdí, že tým pádom pre zistenie zmeny v dovolacom Senáte by bolo potrebné zájsť na Najvyšší súd, nazrieť do spisu, kde kladie otázku, či by to Najvyšší súd povolil. Pán Mazák, trestné konanie nie je súbojom verejnosti s obvinením.
Trestné konanie je súbojom strán, ktoré reprezentujú na jednej strane prokurátor a na strane druhej obvinený. Je to práve prokurátor, ktorý má plné právo kedykoľvek názrieť do súdneho spisu a reagovať námietkami na vady konania, vrátane prípadných námietok k zloženiu senátu. Pokiaľ by prokurátor mal pochybnosti o zákonnosti zloženia dovolacieho senátu, celkom nepochybne by v tomto smere vznášal námietky v priebehu ďalších viac ako 16 mesiacov trvania dovolacieho konania. To sa však nikdy nestalo. Odhliadnúť od týchto skutočností ale zdôrazňujeme, že právo na zákonne zložený dovolací senát je právom Dušana Kováčika, nie právom prokurátora ani právom verejnosti. Toto právo Dušana Kováčika ale porušené nebolo a preto sa naskytuje otázka, čo sleduje sudca Juraj Kliment nepravdivými tvrdeniami o zložení dovolacieho senátu. Pokiaľ by ale existoval záujem očierniť a nepravdivo spochybniť dovolací rozsudok, nevyzeralo by to inak. Druhým tvrdením sudcu Juraja Klimenta vo svojom rozhovore v denníku Postoj bolo, že 2 dni pred vyhlásením dovolacieho rozsudku sa mal v kancelárii stretnúť predseda Najvyššieho súdu s predsedničkou dovolacieho senátu Najvyššieho súdu. K tomuto len krátka poznámka. Bol to práve predseda Najvyššieho súdu, ktorý bol pôvodným členom dovolacieho senátu a ktorý sa z neho sám vylúčil. Okrem toho sudcovi Jurajovi Klimentovi tiež uniká, že dovolací rozsudok vyhlásil 5-členný senát a to jednomyselne pomerom hlasov 5-0. Tvrdenie sudcu Juraja Klimenta o údajnom stretnutí predsedu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky s predsedničkou senátu má preto nulový význam, keďže v senáte sa nachádzali ďalší 4 sudcovia, vrátane sudcu spravodajcu, ktorí rozhodli zhodne s predsedničkou senátu podľa vlastného presvedčenia a právneho názoru. Pokiaľ by ktorýkoľvek z týchto sudcov mal iný právny názor na porušenie základných práv Dušana Kováčika, prejavilo by sa to pri hlasovaní senátu, ktoré by celkom určite nedopadlo 5-0 v prospech Dušana Kováčika. Bez ohľadu na to, kto, s kým, kedy a kde sa vraj mal stretnúť, napokon ešte krátka štatistika. Dovolanie, ktoré sme v prospech Dušana Kováčika podali spolu s jeho opakovanými doplneniami, malo s prílohami viac ako 1500 strán. Porušenie základných práv Dušana Kováčika bolo napokon zhrnuté na 196 stranách dovolacieho rozsudku s podrobnou špecifikáciou hrubých nezákonností na všetkých stupňoch konania, vrátane vyšetrovania, prvostupňového a odvolacieho konania. Takto masívne porušenie základných práv Dušana Kováčika už len z tohto dôvodu logicky nemohlo byť produktom akéhosi údajného stretnutia 2 dni pred samotným vyhlásením dovolacieho rozsudku, počas ktorého dovolací senát podrobne sumarizoval početné porušenia základných práv Dušana Kováčika. Zúfalstvo progresívnych médií, opozičných politikov a ich podporovateľov v súvislosti s dovolacím rozsudkom však nepozná hraníc. Len si zoberte tú absurdnosť. Čo tam potom, že Dušana Kováčika vyšetrovala partia, ktorá si písala, že ho vo väzbe uženie na smrť a nás ako obhajcov dokopú z Bratislavy až do Trenčína roztrhajú a podpália našu argumentáciu? Čo tam potom, že Dušana Kováčika stíhal zaujatý vyšetrovateľ Ďurka, ktorý mu odmietol desiatky dôkazov, úmyselne vykonal výsluch svedka v paralelnom konaní tak, aby sme sa ho nemohli zúčastniť a napokon tohto svedka ovplyvnil tak, že mu pred začiatkom výsluchu povedal, že páchateľom je Dušan Kováčik. Čo tam potom, že Dušana Kováčika súdila partnerka novinárky Tódovej, Pamela Záleska, ktorá dôkazy, ktoré svedčili jednoznačne v prospech Dušana Kováčika, vyhodnotila tak, že tieto sú v jeho neprospech. A to len preto, aby ho mohla odsúdiť. Čo tam potom, že Dušana Kováčika odsúdil senát, ktorého členom bol zaujatý sudca Najvyššieho súdu, ktorý Dušana Kováčika pre médiá označil ako, citujem, chudáka politického väzňa Duška Kováčika, kde takto zložený senát následne odmietol približne 120 dôkazných návrhov Dušana Kováčika a prehliadal aj to, že výpovede svedkov sa nezhodujú v mieste, čase a ani spôsobe vymysleného úplatku za prepustenie Ľubomíra Kudličku z väzby. Čo tam potom, že Dušan Kováčik bol justične zlikvidovaný v procese, ktorý nemal vôbec nič spoločné so zákonom? Toto je pohľad progresívnych médií, opozičných politikov a ich podporovateľov na proces s Dušanom Kováčikom, ktorý by podľa ich predstav mal sedieť vo výkone trestu po procese, ktorý nemá nič spoločné so zákonom. Nepochybujeme o tom, že keby 5-členný dovolací senát rozhodol v neprospech Dušana Kováčika, boli by to tí najlepší a najspravodlivejší sudcovia. Keďže ale 5-členný dovolací senát rozhodol o porušení práv Dušana Kováčika pomerom hlasov 5-0 striktne podľa zákona,
a teda nie podľa predstav progresívnych médií a opozičných politikov, tak takíto sudcovia musia byť zastrašovaní a samotný rozsudok očiernený. Na záver nám nedá nespomenúť iný aspekt rozhovoru sudcu Juraja Klimenta pre denník Postoj. Sudca Juraj Kliment v tomto rozhovore opisoval nielen zmenu v zložení dovolacieho senátu, ale aj chronológiu dovolacieho konania Dušana Kováčika s uvedením konkrétnych časových údajov a úkonov. Uviedol tiež, že v decembri 2023 sme ako obhajcovia navrhli, aby Najvyšší súd prerušil výkon trestu Dušanovi Kováčikovi. Uviedol ďalej, že v apríli 2024 si Ministerstvo spravodlivosti vyžiadalo z Najvyššieho súdu spis Dušana Kováčika. Tieto údaje ale nevyplývajú ani z dovolacieho rozsudku a ani z medializovaných informácií. Pýtame sa preto, odkiaľ čerpal Juraj Kliment takéto informácie, ktoré sú dokumentované výlučne v súdnom spise, ku ktorému by nemal mať prístup. Obzvlášť potom, ako Ústavný súd Slovenskej republiky nálezom z júna 2021 rozhodol, že je vo vzťahu k Dušanovi Kováčikovi zaujatý, a teda, že porušil základné práva Dušana Kováčika, na nestranný súd potom, ako krátko pred rozhodovaním vstúpil do Senátu, ktorý ponechal Dušana Kováčika v roku 2020 vo väzbe. Je skutočne pozoruhodné, že na Najvyššom súde Slovenskej republiky pôsobí sudca vo vzťahu k Dušanovi Kováčikovi. Je zaujatý, ktorý je strýkom prokurátora bývalého USP Ondreja Repu, ktorý navrhoval vziať Dušana Kováčika do väzby, ktorý sa do konania Dušana Kováčika sám prihlásil, že chce vypovedať ako svedok, ktorý absolvoval rozhovor v denníku Postoj, v ktorom sa snažil očierniť dovolací rozsudok Dušana Kováčika a pritom hovoril o časových údajoch a úkonoch dovolacieho konania, o ktorých nemal možnosť mať vedomosť. Po tomto všetkom si len kladieme otázku, či na Najvyššom súde Slovenskej republike náhodou nepôsobí sudca, ktorý sa snaží ovplyvňovať rozhodovaciu činnosť Najvyššieho súdu a jeho sudcov tak, aby rozhodovali v neprospech Dušana Kováčika. To je na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.